To je, ja som si inak presne pri tejto téme spomenula, hneď mi to naskočilo, keď sme išli za kamarátkou do Austrálie, tak sme mali medzipristátie v Taipei. A taký hotel sme si vybrali, aby mal bazén, že po tých dlhom lete, že zregenerujeme trošku. A na tej brožúrke bol ten hotel, mal bazén pekný, hovorím, tak tento. Prišli sme do hotela, žiaden bazén pri hoteli nebol. Na brožúrke pekne vyfotený, farebný. Všeličo iné tomu hotelu chýbalo, nie len toto. A keď už nešla ani klíma, teda v tom teple, tak sme išli s mužom dolu na tú recepciu. Sťažnosť, že už čo je veľa, to je veľa. Tak klíma dobre a potom ukazujem tomu chlapíkovi, taký malý, taký snedyšik, tak ho vidím ako teraz, taký nízky za tým pultom, hovorím, toto čo je? Hovorím, kde je tento bazén? Kde je tento bazén? A on sa kúkol na tú brožúrku, ťukol do nej a povedal, only here! A bola som vybavená. Ľudia sú rozmaznaní s tými stiažnosťami. My sme boli s divadlom v 86. Sovietskom zväze a v Leningrade v hoteli. To bolo v októbri, bolo asi minus 5 stupňov vtedy cez deň. A v hoteli nekúrili. Takže som spal celý čas, čo sme tam boli, v zimníku. A nesťažoval som sa. No, až teraz. A my tu to kvôli. Vieš to, človek si má rozmyslieť. My sme takto išli so ženou už pred dlhými rokmi. Sme išli na pobrežie francúzske dole a objednal som hotelovú izbu, teda aj telefonoval som s nimi a tak, s balkónom. Lebo manželka fajčila vtedy s balkónom. Prišli na recepciu, poslali na denám číslo izby, išli sme tam, začali sme sa vybalovať a zistili, tam nie je balkón. No tak sme šli znovu do recepcie, robili sme veľký škandál. Nakoniec po dlhom, dlhom čakaní a handrkovaní nám dali izbu s balkónom. Samozrejme. Po týždni, keď sme odchádzali, sa pýta moje ženy, koľkokrát si bola na tom balkóne? No ani raz. Predstavte si toto. No ale mali ste dobrý pocit, že by mohla ona si zafajčiť a ty prípadne... Áno, mala pocit, že má balkón. Keby si sa nahneval, že by... Že ma tam vyložila. My sme išli takto v Prahe nad ránom. Sme mali objednanú izbu v hoteli, aj môj muž a v Vincošikula inú izbu. A nad ránom sme prichádzali do toho hotela a recepčná taká rozospatá. Do rána, že kde ste boli? V Prahe. Ďakujem. Dobre. Taká rozospatá recepčná zobrala preukaz od Šikulu, od môjho muža. A keď som jej ja išla podať, tak ona sa pozrela na tých pánov a povedala, vio, ale tá ženština aj zostane vonku. A bolo. A zostala. Zostala. Povedala to ešte škarečie, ale áno, to ja si nedovolím. No ale vraj boli na zájazde Národné divadlo v Moskve niekedy v 80. rokoch a vtedy Zdena Studenková mala manžela režisera Párnického. Ona sa volala Studenková, on Párnický a v hoteli prišli, dali pasy a nechceli ich ubytovať v jednej izbe. A ona hovorila, my sme manželia. A ten recepčný hovorí, no ale vy Studenková a je to Párnický, tá nevazmožná. A ona Zdena sa na neho pozrela a povedala, a Krupská ja? Jaj, to je krásny.